No co, už ti chýbali vlogy od CTM Racing Team? Haha. Sme spad. V dnesom videu sa presunieme na Oravu, od Kolacov a Slaniny rovno do Active Labu, kde sme stravili víkendový tímový kemp. Otvor pivko a uzývaj. Mysleli sme samozrejme nealkoholické, Tina Soska. Včera sme zahájili sústredenie CTM Racing Teamu na Kubínskej holi. Chalani prišli včera a dnes sme začali v Dolnom Kubíne v Active Labe s testovaním, s diagnostikou pohybového aparátu, tej telesnej konštalácie a prechádzame teraz na tréning, kde ich postupne prevedieme jednotlivými náročnými úsekmi toho tréningu. Je tu veľmi dobrá atmosféra, veľa zábavy, máme skvelé jedlo, kávu, v podstate sa všetci o nás starajú, ja sa snažím starať o jazdcov, takže je toto super. Skaterské šnurky, co se znovu idem skateovať. Výšku 176, 7, neviem, tak? Dobre, si muž alebo žena? Muž. Dobre. Môže postaviť na váhu, najskôr ho iba odvážiť, čiže najskôr nechytá tie ručky do rúk. Spodný chrbát mám aktívny. Chodidlu, dotknem sa zeme. Vyťahnem skvar. Hop, nádych. Out. Tu na tí chlapci, toto je všetko o členkoch, o mobilite členka, o mobilite bedrového klubu, stabilite kolena. Toto je 90% váš šport, hej? Ešte sme nepoužívali ani jednu pomôcku, používate svoje telo. Hej? Čiže sme urobili 3D pohyb na bedrový klb, pekne sme ho rozcvičili a posilili ten bedrový klb v podstate v plnom rozsahu, čiže nepotrebujete úplne ísť do posilky na takýto tréning. Také, vieš, taký kung fu ninja, vieš? Yo, new year, new money, but it's the same old me. Need the yard that don't come cheap before I get 8 gold teeth. They wanna play with sticks and stones, I'm calling them Jamie T. Up chasing coins like Sonic, could trust me, they don't sleep. Play my songs out of whip, she said keep that shit on repeat. Gotta calculate steps, I gotta take a step back and breathe. Life got busy, I turned 18, moved out, all that I had was a... Som zvedavý, jak sa to budeš dvíhať, ty frajer. Jediná vec, čo ti ide strúhať ceruzky. Kolena mierne pokrčené, pôjdem maximálny rozsah, pritiahnem. Čím viacej pôjdem pod to, tak tým ten pohyb je náročnejší, hej? Chápeme? Dýchaj. Spevni to brucho, to, čo sme sa učili včera. Tu chceš byť pevný, to je on. 1, go! Kámo, 1300 W. Umrieme tu zažíva. Čo, vypukni! Kondičku máš dobrú. Nápec pre miesto 50 kalórií, 1310 W. To chce potles. Dneska sme mali vlastne tréningový deň, začali sme ráno nejakou takou všeobecnou mobilitou a kvázi takými rozsahmi pohybov a také základné pohybové vzorce. To sme si všetci prešli, myslím si, že všetci sú na tom jakž tak v pohode. Teda ja som ešte celkom taký rozbitý, lebo mám rozšalovanú tú ruku, čo ale asi už viete zo začiatku sezóny. Ale myslím si, že sme mali skvelý deň, mali sme teda tú mobilitu, potom sme si zacvičili, mali sme tu na konci aj také minutovky na pekelnom stroju na airbajku, myslím si, že to všetci poznajú a bolo to dosť fajn. Teraz nás čaká ešte dobrá večera, sauna a tešíme sa na zajtrajší výstup na Kubínsku holu. Pekná Peček, že keď si zabudol
Kľúče od bytu. Milan, pálka mu chotrávka. Popodoný bol úplne, ďakujem. Ďakujem, ahoj. Taxi, na Kubinsku. Ešte povedz do vlogu, ako si na tom s tvojimi zraneniami, že či už je to všetko OK, alebo... S mojimi zraneniami som tak na tom, že som si myslel, že už som už v pohode, ale dneska na tých testoch sa ukázalo, že som na jednu stranu krivý. Posledný deň nášho CTM Racing Team Atlet Campu máme v polke. Bolo to super. Ten nápad sa zrodil niekedy po sezóne, keď veľa našich jazdcov bolo zranených a potreboval som ich dať trošku dokopy všetkých a motivovať a pripraviť sa aj na ďalšiu sezónu. Tak sme sa rozhodli, že spravíme v decembri spolu s Jakubom Kmeďkom taký tréningový kemp, skôr ako, nechcem hovoriť, že team building, lebo fakt to bol skôr akože kemp zameraný na progres, na nejaké cvičenia, máme za sebou akože veľa merania aj rôznych takých tých základných vecí, čo sa týka prípravy. Určite je to dôležité, veľa jazdcov si zobralo nejaké svoje veci, budeme pokračovať naďalej v tomto tréningu a programe. No a som veľmi rád, lebo je to taká uvoľnená, dobrá atmosféra. Martin nám včera griloval výborné stejky, objavili sme v Ružomberku, v Dolnom Kubíne, dobrú vietnamskú reštiku, čo nás úplne dostalo. A spolupráca s Kubom je mega, hej, že však to budete vidieť, alebo vidíte to teraz v tomto vlogu, že aké veci sme robili a myslím si, že aj chalani, ktorí roky už trénujú a makajú na sebe, tak sa zase naučili nové veci a dozvedeli sa o sebe možno pár nových a dôležitých vecí z pohľadu aj fyzioterapeuta a trénera, ktorý pracuje roky už s hociakými profi športovcami a z rôznych disciplín a športov, kde má obrovské skúsenosti s tým. A ja som teda študoval tiež fyzioterapiu a som fakt prekvapený, že jakou ľahkosťou a takým tým super spôsobom nám to celé odovzdal. Takže ideme na tom makať ďalej a budeme mať určite aj nejaký tréningový kemp ešte pred sezónou, kde si zase omakáme všetkých tých našich aj mladých nových jazdcov, aby sme videli, že aký progres dali teraz za tie nadchádzajúce, 3-4 mesiace. Takže krásny víkend skoro za nami, ešte teda pokračujeme, šlapeme ďalej. Krásna príroda, počasie nám brutálne vyšlo, všetci sa tešíme, že máme takýto krásny sneh, čiže má to takú romantickú atmosféru. No a bolo to perfektné, že som mega rád, myslím si, že aj chalani si aj oddychli, ale aj zamakali, aj tak mentálne ich to tak posilnilo. Máme teda 2 nových jazdcov v tíme, ktorí zapadli perfektne a ešte sa to oťukávajú stále, ale je to dobré, je to na dobrej ceste, takže sezóna 26, keď sa vyhneme zraneniam, tak bude určite brutálna.